lukostrelba. Pane doktore, darí sa? Jasné. Workshopy. Dobre strieľate, chlapci, ale počujete, zbalte to ináč skôr, lebo sa blíži búrka. Búrkajte! No však uvidíte o chvíľu. Janko, pozri, čo viem. Však fyzika, ne? To ťa naučím, kámo. Uvidíš. Maťko, oddychujeme. Aj Danko, čau. No čo? Jaké dávate aktivity dneska s deckami po obede? Čo, hráme sa s deťmi na stredovek, si predstav. Stredovek? No. A čo? Však ináč videl som tu nejaký štít na zemi a meč, to je tvoje, alebo čo? Vieš, decka som rozdal lúky radšej. Decka majú lúky? Také, no, je to také bojovnejšie. Počkaj, ale všetky decka majú lúky, to nie je trocha aj nebezpečné? Ne, určite nie. Oni majú presné pokyny, čo majú robiť. Jaj. To by malo byť v pohode. Keď myslíš. No počujte, decka, ale takto nie. Dole, dole mi ešte. Nie, Kubo, prestaň, zlož to. Kubo! Au, to nie! My máme DVDčko poklady. Hore v mojom kufri. Čo ty, Peťo? No nazdar, Dano. Počúvaj, ten tvoj včerajší ďalekohľad, ty si aký makáč. Ten bol skvelý. Čo ste kúkali vlastne? Počúvaj, sledovali sme mesiac, tam hore, tie krátery všetky. Predstav si, počúvaj, došla Kiwi, začala sledovať ten mesiac, hovorím jej, že zaostri to poriadne. Hovorím, že normálne je tam jeden Američan s lunochodom a kýva na teba. S vlajkou. Ukážem ti to. Tak som jej to zameral. A hovorí, že ne, nevidím to, poriadne si to. Vlajku, to je dobré. Normálne tam kýva s vlajkou na teba. No, po nejakých 5 minútach povedal, že nevidí nič, no tak potom som sa rozosmial, že však tam nič není, tam neexistuje, žiadni mimozemšťania nejsú, takže ako... Nejsú naše krásne. Ani kozmonauti teraz nechodia na mesiac. Živej duše tam není, čo by tam robili. Ďalekohľad bol skvelý, no. Kokos, Peťo, čo je to tam, hej tam? Niekto neuverí toto. Čo je, Agatka? Kde si? Poďte sem všetci. Decka, rýchlo, poďte sa pozrieť! Marek, počkaj. Čo stalo? Doma si vraj chytil medveďa. Tu je zavretý znútri. Čo ti dáva? Čo si urobíme? Poď so mnou, niečo musíme spraviť. Poď. Čo keď Neboj sa, ja to rýchle vyrieším. Poď. Kde to je? Ukáž mi to. Hen tam v tej bude. Tuto? Hej, počkaj. Kokos. Tuto je vnútri? No tu vnútri. Teraz sa pozeraj. Marek.
Pozor, domáci nás zabije. Počkaj, sorry kamo, tak to si mal povedať skore. Ty vole, jaká lanovka vymakaná. No poďte. A túto lanovku nám celú zostrojil pán Radoslav Nipka. Nazdar. Ahoj. Radko, no čo, jak si spokojný s lanovkou? Ale Super to je, ne? celkom páči sa deckám, tak som spokojný. Ale mám taký trošku lepší plán, lebo už som objednal 500 metrové lano, za chvíľku príde špedička a tento žeriav, ktorý som si všimol, to čo tu robí, to je troška psycho. Tak spravíme trošku väčšiu. Ja si myslím, že už sme začali a ja si myslím, že čo 500 metrov tu hore zavesíme a myslím, že tam až do potoka to pôjde. Ty mogo, to bude jazda, No, paráda. prečo nie? Keď sa im to páči. Jasné. To bolo? Ty vole, aké slniečko dneska, čo? Kokšo, však bolo úplne mraky a teraz perfektné. Aha, pozri. Ale čo, dievčatka, sa tu opalujeme, čo? No to je aký Jaký vegetíček. veget? Jasné, veď konečne kľud. Však prvýkrát sme si takto láhli, sorry. No tak vieš, ak máte trošku pod mráčikom, ale... Ale teplo je slušné inak. No, paradička, slnečko svietí. však ale ty sa moc neopáliš. Hlavne, že máte kľud a tichučko, no. Paráda. Pohoda v tejto prírode. Dobre, tak budeme sa snažiť, aby vás decka neotravovali, Úplne dobre? nič nepočuješ. Jej, dádu, čo je toto? Tak to sa nedá ani opalovať. Poď, poďme preč, dajme si tu deku ďalej. Dobre. Čo, Renča, ideš hrať ping-pong? Dobre. A čo vy tu, dvaja? Ale obzerám ostatné autá, lebo to moje auto predsa už má 2,5 roka. Tvoje... Hen. No však to dobré auto, čo? Však to hovorí Veronika, že akože má veľa koní a ona je, že šlape a takéto, ale ja už chcem nové skrátka. To je nové auto? A čo z hen, to chceš predať, alebo... Počkaj, Ja by som ho aj niekde a ty ju nevieš presvedčiť na nové auto? vieš. Ne, že je rýchle a ona má rada rýchlosť a je spokojná, že je to akože šlape, hovorím. No. Tak čo s tým autom? Čo mám porať? Napikovať ho niekam do stromu? Ja aj takto až rozmýšľaš, no tak ináč keby sa ti vlastne zničilo, tak by si mohol fakt potom kúpiť nové. No, dobre, zamierime. Prepádne ruška. No akurát aj druhý si musia kúpiť nové autíčka. Malo, nemáš mi požičať nejaké drobáky do bufetu? Nemám tu ani fúka. Nemáte všetci peniaze, nie si už tretí do páže, však. Dobre, idem zobrať, počkaj. Aspoň nejaké drobáky mi daješ, prosím ťa. Díky. Ty si blázon. To vravil drobáky. Pani Trnavská, toto je tak úžasné miesto, my sme tu takí šťastní a úplne zo všetkého najradšej máme tento výhľad. To je paráda. Ten výhľad nebol vždycky taký, ako je teraz. Nebol? Prečo? No, veru nie. No a tu stala taká stará barabizňa. Tuto na tej škváre? Na tej škváre, veru. Tak to stálo. A čo ste s ňou potom spravili? Ja nič. Manžel to už vyriešil. Fíha, vyriešil? Vy čo si tu sedíte jak hrdličky?
No čo? Čo sa vám páčilo najviac na Račkovej? Ten božský pokoj. Tam je to ticho. Bolo to tak voľne. Úplný kľud, že? Absolutne. Ticho. Človek si v tom tichu zrelaxuje.